trošku rád to není. No. Chceli sme 3 body samozrejme, keď to zoberieme na konci celého vlastne do globálu, tak boli sme to my nakoniec, ktorí sme doťahovali a povedzme, že ten bod môžeme byť tak nejak trošku spokojní, ale zase hovorím, že z toho tlaku viedli sme aj v zápase, nastali sme žeťku na konci, bohužiaľ, no, niekedy treba o to šťastie ešte viac bojovať. Už minulý zápas sme ukázali, že to smeruje k lepším výkonom, dneska sme to potvrdili. Treba zmobilizovať síly, ideme ďalej, ideme na Spartu, tam to bude samozrejme ťažké, ale spravíme všetko preto, aby sme získali zase nejaký bodík a pokračujeme. No, ešte, ako som spomínal, máme ešte 6 alebo 7 zápasov a ešte stále o čo hrať, takže asi tak. No tak videl som, že ten golman si nebol istý a že mu to prepadlo, ale priznám sa, nevedel som, že v prvej, druhej sekunde určite, že to je gól, ale už ak diváci začali kričať, tak som videl, že to tam asi prepadlo a bol som veľmi rád.